Ahojte kamaráti, tuto začal náš prvý vlog, už taký viac, že vlog. Už si povedal, že druhý, no. No, dá sa povedať, že už druhý. A ja som... Je to aj Sámko Peško. Dneska je deň 1. Dneska to je úplne o kokote, dneska vlastne... Dneska je deň 1. Čo, narážam do značky. Dneska si idem iba pre objednávku od Jara Parobeka, môj dlhodobý kamarát, chodili sme spolu na základku, behávali sme spolu štafety, poznáme sa už nejaký ten piatok. Takže máme objednávku prevzatú, ako vidíte je to obrovský balík. A povedal som si, že to otvorím doma, ale nechce sa mi čakať. A musíme sa trošku spájať s prírodou, je to zdravé, prospešné, niekedy tak do prírody, na takejto peknej lavičke. Tak no, taká, To si mi kúpil? že áno, že vraj príchuť Oreo teda a potom Na to musíš dať úplne super edit. chceme vidieť aj takto, akože zloženie. Vieš, tam musíš dať ešte hudbu. Povedal, že je 5:45 ráno a Lukáš Valero ma vytočil. Zás ma vytočil. Máme tu dneska hostia. No, ale je to model. Špeciálny host. Má tyčinky z Kanady. Už sme vo vlaku a tuto host doniesol že proteínovú tyčinku, že z Kanady. Takže neviem, co na to zvedavý. Tasted taste. Urob reklamu, Maťa. A Braško, na to mi musí dať čas. Birthday sex. Po tomto Pure Protein snacku sa vám postaví penis až o 10 cm viacej a budete mať takú extrémnu erekciu, že vaša priateľka bude spokojná na všetko. Kúpte si Pure Protein Birthday Sex snack a máte o 10 cm väčší penis. Takže chlapci, sme v Banskej Bystrici, po 4,5 hodinách cesty sme sa dostali do fitka. No, dneska máme znova celý afer, takže si ešte vlog. Vyjadri sa. Dobre, jebem na teba. Alex, vyjadri sa k tomuto fitku. No za mňa najlepší fitko na svete. Aj keď Superman konkuruje. Ale Zasa. musím vyskúšať aj Supermana. Pojde. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe. Čo máte po tomto? Jaj? Čo máte po tomto? Secky? Kto? Ahojte ľudia, dajte like a odber. Čo máme po tomto? Po tomto máme asi cecky, by som povedal. Pack deck. Taký ten pekdečík, no. Počkaj, pozor, Braško. No dobre. Čau, kamo. Povedz niečo pekné do videa. Ja mám také povedať, múdro dňa. Nejďte sa do zimu do Banskej, je to moc malé. No. Čo je lepšie, aké fitko? Fúha. Princ Artuš. Král Artuš. It's true, baby, won't you let the light shine through? For
najťažší set mojho života. No, Ale múdro dňa, no, to by som chcel počuť. cvičte ramena, aby si žena mohla oprieť hlavu o vaše ramena. To nie je pičovina. Že kam? To vôbec nie je pičovina. Vieš, lebo keď nemáš ramena, tak čo? No, tak nič. Preto aj dneska ešte budeme cvičiť. Presne tak. Proste cvičte ramena. Toto je inak Najlepšia môj rada. crush, len tak vám A vravím, môj ešte crush. cvičte všetko. Aj nohy sa neskipujú. No presne, Nohy sa neskipujú. to vám vraví ten pravý. Čo dávaš? Za to ešte, že som netočil nohy a čo? No Juri teraz natočím. On čo robí? A tento čo robí? On si nás fotí. Ale však ja chcem zaplatiť aspoň. Ja nepoznám. To je fanúšik Iron Bros. Ja aj Ty si fanúšik? On si nás fotí proste bez dovolenia. Najväčší hejter. Aha. Vypol som ho. Takže chlapci, to sú tie ramená, o ktorých som hovoril. Treba cvičiť aj ramena. Shoutout Anomaly Tech, je to najväčší king. Má jednu prezývku, Rudy Godzilla. Alebo Mamut. Môžete si vybrať, ale všetci do komentáru chcem vidieť buď Rudy Godzilla alebo Mamut. Môžete si vybrať, aby ste mali 4-krát väčšie ramena. Jaj? Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you, for you. Neskutočný cvik. Fakt akože... Však má cece kľúček a hlavu. Takže sme po fitku, prišli sme vlastne z Slovenská Lubča, to nepoznáte, tak proste s nami, prišli sme na bowling, už sme začali. Nemajú ani zvlášť veľkú stopárnu, proste najväčšia je 45, to je pre trápnik, to je pre trápnik. No, niečo na tom bude, bráško. Takže počkajte rovno takto. Veľmi dobrá. Veľmi dobrá. Možno aj lepšie, jak ja, kámo. Dobre, chlapci, máme docvičené.
Nenatočili sme asi všetko, ale to najdôležitejšie máme natočené. Takže, no, fitko asi všetci hodnotíme 10 z 10, nič nevidím, je tu moc veľa svetla. A chlapci, vyjadrite sa. Prečo tak kurva svieti slnko? Toto fitko hodnotím 10 z 10. Určite Však ani poďte ja do navštíviť piči. Gladiator Gym, ale potom východ z tohto fitka bude veľmi drastický, ak pôjdete cez leto, lebo je tu celkom dosť slnka svetla. Ostanete v tom gyme do noci. No, Lebo radšej. potom bude takto. Nič nevidím. Som úplne v kokote. A ideme sa napapať. Ideme Ideme sa napapať, takže potom vám niečo určite ešte natočíme z toho.